na stolíku tu v mojej kancelárii mám takýto malý obrázok, ktorý som si priniesol z poslednej cesty začiatkom tohto roka z Talianska, keď som bol na návšteve putnického miesta Manopelo, nedaleko Ríma, kde sa podľa tradície uchováva tá vera ikon, nierukou utvorený obraz Krista. Na tomto malom obrázku, ktorý ma veľmi zaujal, máme dve tváre. Tvár Ježiša Krista z turínskeho plátna a tvár práve tohto nerukoutvoreného obrazu, ktorý sa uchováva v Manopele. Veľmi ma to zaujalo, lebo na tomto obrázku vidíme prechod. Prechod zo smrti do života. Prechod z tmy, zo svetla. Prechod z veľkého piatku, do veľkonočnej nedele. Kristus na tomto obrázku je mrtvý, ale zároveň živý. Tento obraz mi dotáva veľkú nádej a prajem túto nádej každému jednému z nás, aby sme tak ako ten apoštol, ktorý videl a uveril, aj my cez tieto veľkonočné sviatky sme uverili, že Kristus naozaj žije. Naša viera nemá byť vierou o Veľkom piatku, o smútku, ale vierou o nádeji a vzkriesení. Prajem všetkým nám, aby sme v tejto nádeji prežívali aj tieto nastávajúce veľkonočné sviatky.